Kto toto spravil? Mama nebožkávaj. Prečo, Zlatko? Mám frajerku. Fakt? Odkedy? Včera. Sofia ma poboskala. Ty môj! Kto je tebe? Nikto, chlapček, to je len tuk. Kto je tu? Je to bábo? Nie, nie je to bábo. Prečo je také veľké? Zabíjaš ma. No poď, ukáž mi, aký je Ocko po dlhom dni v práci. Druhý deň. Bolí ma chrbát, som taký unavený. Už skončím. Žiadne rozprávanie. Pozri, on sa usmieva. Taký zlatý. Prestaň hovoriť, že je zlatý! Ja som bola tá zlatá! Mami, vymen si manžela. Prečo, Zlatko? Oco je už 2 hodiny na záchode. Ja musím tikať. Prečo objímaš maminu? Lebo ju ľúbim. Objímať maminu môžem iba ja. Dobre? Dobre. Tak, pani doktorka, čo hovoríte? Myslím, že tam je babetko. Chlapec alebo dievča? Ešte neviem. Bože môj. Vieš, prečo sú tu dnes všetci? Kvôli jedu. Oci, prečo si nedal mamine peniaze? Musí jej dať peniaze, aby sa mohol spraviť peknou, dobre? Dobre. Dobre, hlasnejšie. Dobre. Šikovný chlapec. Tati, hnevam sa na teba, Prečo, Zlatko? lebo si mi ukradol meno. Prečo ťa mamka volá bábo? Ja som jediné bábo. Čo to robíš? Uticho, ja som detko. Ujo, Áno? vieš, prečo si slobodný? Nie. Prečo? To tvoje veľké brucho. Baby sa na teba nepozerajú. Vezme si ma. Áno, vezme si ma. Tak sa leskne. Sedí. Poči, ja poznám tvoju ženu viac ako ty. Ako? Ako je to možné? Vieš o jej novom frajerovi? Čože? Očko, kto som? Neviem, kto si? Ja som maminka. Nie, toto je moja torta, dobre? Prestaň s tým mňau, mňau, mňau. Toto je moja torta. No tak. A už žiadne... Hopči! Apči? Apči! Týko. Sľubujete, že sa budete navždy milovať, vážiť si jeden druhého a zostanete si verní po celý život? Nie, Pane Bož, no tak, to som nečakal. nie, nedotýkaj sa. Prečo nie? Je môj. Naozaj? Áno, kúpil som toto babetko, máme tvojou kreditkou. Kamarát? No, Ahoj kamarát, počula som, že si volal o pomoc. Čo sa deje? maminka mi zobrala chumky. Ona ti ich zobrala? Ktoré? Tie sírové. Povedala som ešte malý. A čo chceš, aby som s tým urobila? Dajú do väzenia. Chceš, aby som zatkla tvoju mamu za to, že ti ukradla chrumky? Pohni sa!